dôchodkový systém štátu udržateľný? Tu sú dva hlavné dôvody, prečo bude mať tento systém problém. Prvý dôvod, rodí sa menej detí ako v minulosti. Ukážem vám príklad na svojej rodine. Moji starí rodičia pochádzali z 5 súrodencov. Moji rodičia už iba z 2. A ja mám už iba jedno dieťa. Problém menšieho počtu detí znamená menej peňazí do sociálneho systému. Druhý dôvod je digitalizácia. Predstavte si veľké potraviny v hypermarkete. Pred pár rokmi sedel za každou pokladňou človek. Dnes už je viac automatických pokladní ako tých s ľuďmi. Tieto dva dôvody spôsobujú, že do systému pôjde stále menej peňazí. Tak čo, ešte stále si myslíte, že tento systém je udržateľný? Ak sa nechcete spoliehať len na štát, presmerujte časť svojich odvodov do druhého piliera. Všetko vybavíte už aj online.